Ahojte ľudia, dneska si natočím video s mojím novým kamarátom, čo ma delal kedysi so mnou do školy, tak dajte like a odber a poďme na to. Haló. Haló? Sa nepočujete. Niečo poviem, viacej fajti, než vstávaj a edituj. Ja to hrám, že 5 rokov, ale 2 roky na počítači. No skoro 2 alebo 2 na počítači. Tak neviem to až tak dobre hrať. Hackár. Hackár. Jak si myslí? Ty sa schováš. No čo P.Diddy? Dobre, dá sa už schovať. No kde si P.Diddy? Vylez. Ne, ty vylez. Kde si? Kde si? No tuto! Na mojej bejske, ty. Špinda. Ty si... Akože ťa to netrafilo. No potraf ma. No stop! Do prdela. Ty sa máš. Dobre, idem ešte na max. Ešte nejdem na max. Budem to šetriť. Ty dáš 1 kill a ja dám 1 kill a ideme hrať oného. Tak Ideme hrať battle. No P.Diddy! Dobre. Majdeš nasiliť? Ja sa znásilniť nejdem, Braško. Čau. Ani nemierim ináč. Ani ja. Dobre, ja idem. Dobre, idem teraz posledný kill sa snažiť. Oh my god, tak to si dosral. Čo? Ne, to není to snipa. No, ono to není v snipách. Prosím, nech to je. Prosím. No, ona tu... Tak to si prehral. Aj keď mi dáš krep. Prehral. Prepač, akože už ti nič nepomôže teraz. Otvor to P.Diddy. P.Diddy! To je moje! Dobre. Budem tu robiť diskotéku. Gejsko. Pozor, ja som disco party. Ty si diskoko. Čo si povedal? Počkaj, idem ti rozstrieľať rodinu. Ale mne ide z ricíny točená z Brezlína. Jaké máš auto? Čo za auto? Tomu ver, že dobré. Čau. Hej, tu máš tento. Si zober. Čau, ja idem. Ty tralalár. Capci asi. On mi dojde za mnou. Superman kills Hyperhead. Či čoho? Či čoho? Bro. Či čo? Cože? Si děláš prdel. Matias je teda Karma je Čech. Čo? Či si Čech? Nejsem Čech, ty. Kofola je zo Slovenska. Zaber ma, ty. Z Česka. Didi. Dobre, neviem skade Česko. Však je Kofola Superman pada, chcem byť Superman. Však je Kofola Československa. Haló! Hej, ty cigán! Asi v Rici. Však Ty je cigán. Kofola Československa. Však tu máš auto. Hej. A ostatní píšu Česká, Slovenská. Ja idem za Supermanom, daj mi pokoj. Ja
Kde je? Kde si ty, Didi? Tam ho vidím, vidím Supermana. Poď sem, Supermanko. Ako tvoja rodina, komu sú ľubia vajca, poďte sa. To je hráč, či je NPCčko? Čo, Superman? Hej. Tak to utekaj, on nevieš, jak si. Ne! Nechaj ma ty, Didi. Ten Didi ma zabije. Pomoc. Idem, brosky. Utekaj, čo? Ty, Didi, kde si? Nechaj ma, Didi. Vidím ho. Utekaj! Prdele! Kde je? Aha, dobre. Si mi nepovedal, že sú dvaja. Tu máte, ja vám dám lúčik, zoberte si na. Ten Superman je Didi. Že zabil som. Tu je, pozor. Jutáš ma tralala. Ring ding ding dung. Si mi mal povedať, že Superman ma zabije? Veď to ti povedal, ty letár! Ty NPCčko. Ty si NPCčko, pozri sa koľkačky hovoria. Ty si NPCčko, však tu jazdíš autičku. Tam kempí ten Superman, pozor. Páči sa ti to? Jasne, že áno. Idem asi pre teba. Počkaj, už odchádza ten Didi. Ne, kašľa na teba, čo? Ty Didi. Ja ho nevidím. Ja ho vidím na mape. No to je dobré, že ho vidíš na mape, ale... Pri tvojej rybutke ho vidím. Kde je? On je schovaný za stromom, ten Didi. Jutáš maj tralala. Ring ding ding dang. Rýchlo choď, zober moju kartu, rebootni ma a hotovo. Ten Didi mi kradne loot. A teraz Superman. A teraz Superman, že čau, ja som Didi a idem ťa zabiť. Ja som Didi, ale to nevieš. Ja sa bojím, čo keď dojde. Nedojde, on to nepočuje, on je ignorant, ten Superman. On je ďaleko, dobre, ale bojím sa to. Braško, to je... Jutáš maj tralala. No počkaj ma, ty Didi. Tam máš svoje Jaj. elektrické auto. A teraz ma zoved na môj loot, tak, výborné. Dovidenia, dajte mi 5 hviezdičok. Do prd. Už netreba, Tak si treba, ty Didi. Tu máš dobrý loot. Daj mi náboje do shotguny. Poď sem, tu máš zlatú pampu. Dám Jasné, ti? nič mi nedáš. Dám ti. Naozaj. Som hovoril, že mi nič nedáš, ty Didi. Ale dal som ti niečo, hovno som ti. Dal som ti pampu. Ale však nasady! Ty haj... Ideme na Supermana, že? Čo máš na... Didi, tu sme. No vypni ho sám. Strieľaj po ňa, budem utíkať. Nemáme benzín. Dovid. Zabij ho, strieľaj. Nemám náboje, čus. Kde je? Ideme. Jeho kamarát. Kamazát. Kamazát. Nie kamazát. Vidíš? Zabil si ho? Len Zabil si ho? On sa respavne na mape. Kde je? On niekam letí. Kde je? Vidíš ho niekde? Po vzduchu? Však tuto to je červené, ty debil, ne?
Netrafíš ma si, Didi. Daj mi náboje niekto. Tu máš, on mi... Kde, díky. Aj do shotguny si... Máš? To sú to Ty, Didi, zdrhaj. Nemám auto! Surák. Ja neviem. Ty cuzák. Tu je. Surák. Jeden. To čo je? Ty curák jeden. Ale čo je henta vec? To, aby si to strčil tu prdele. To sú killy. Zabij ho. Dostal? Dead. Ahoj. Haha, sa to priazilo. Miela, že už 11. Ja už iba to tak málo kilo. Ešte po 9 ideme, alebo ešte 20. Keby sme dali ešte tých 20 kg, to bolo jaké. To by bolo good. Sexy. To ma ver. No po 9 kg musíme ísť dať rýchlo. No po, ty curák jeden. Dám, že 18 plus video. Lebo pohľadný stíl. Nemáme benzín! Čo máte bazén? Nemáme benzín! Nemáš benzín. Tam je tá Didi vec. Kde? Veď? Ty had! Ty had na krku! Čo je? Som vyžral kill, ty had. Had na krku! Had na krku! Ja mám jedno. Že hell. Ja mám jedno. Nemáš jednu. Súra. Kde máš auto? Kam? O tom je ušinkuje. Však dohrám. Tam má. Trek? Riči, mám jedno. Rivi. Si cooked. Dead. Jaký som, ne? No. Poď ku mňa aspoň. Kokos, 2v1. Ešte 5 kg musíme ísť dať. Alebo dáme 6, aby sme mali... Dajme čo najviac, okej? Aha. Musíme to vyhrať. Ja si dám Big Shield. Chceš? Tu máš míňa? Tam si daj míňa. Hej, mám. Daj si najprv míňa. Mám míňa. A Big Shield potom. No, neviem, či to vieš dať. Tu máš medkit. Ja mám... Je iba jedno hádko do 100. Poď, ideme. Vieš čo? Viem si hrať, keď mi to je. Poď, ideme. Mám auto. Jak som ja nevykla, ja som sa na chvíľu dostal, lebo mi dali krev. Počkaj. Ako, ideš ty, alebo ja? Tu nejsú benzínky? Daj, ideme. Iba ja viem, kde si chcel. Musím dať tých 5 kilov. Dobrý. Vieš, že musíme ísť do zóny. Tu je ten Didi. Ja viem, kde sú capkovia. Vidím fighting. To počujem.
Poď, ideme. Poď, ideme. Nechaj ma. Dostal to. Je to mŕtve asi. Kašli na to, musíme ísť. Už sme blízko, poď. No ideš? Vieš čo, ne. Poď vyžrať kily, lebo to má čo najviac. Vyžerám ti kily jak predtým. Ne, bez kily. 34? Má jedno, musíme rýchlo ísť. Crack? Knock, jeden knock. To čo má byť za aimbot? Dostal. Idem push. Vypol si? Hej. Dobrá. Bacha! Idú sem samci. Nemám heal. Mám heal. Dám ma. Nabij ho. Crack? Má jedno. Knock, je knock. Kamo, zabek. 13. Craig, má jedno. Kašli na ňu asi skape. Ideme. Tu kam? Poď, ideme. Ja neviem, či to prežijem. Ne, neumri. Chceš medkit? Mám. Poď, ja som v zóne. Ja už musím končiť. Ale môžeš to dohrať? Nemôžem. To bude 5 minút. Tak čau teda. Čau, zajtra. Tak čau. Čau, zajtra. Jo. Dajte like, Albert, a ešte nekončím, len či som to už povedal vôbec. Všetci sme tu skoro spolu. Cápka som mi tam zabil. Či? A poviem si kúpať novú klávesnicu, to ste už si počul, neviem. A poviem si kúpať nové veci do štúdia, jak myšku, klavec, no tak.
Ja som jediný solo. GG. Mali sme, že 23 kg bombu. Dajte like a odber a čaute.